BEST umožňuje študentom technických vysokých škôl zúčastniť sa kurzov v celej Európe. Na podrobnosti sme sa opýtali Vajpa. Ahoj. Čau a čaute všetci nádejní účastníci kurzov. Kde a kedy sa konajú tieto kurzy? Takže kurzy sú vlastne po celej Európe a celé leto. Ale to, že to sú tie kurzy celé leto, neznamená, že vlastne niekto ide na ten kurz na 2 mesiace, ale sú iba na 2 týždne na určitý kurz. Ako prebiehajú tieto kurzy? Tak prebiehajú tak, že sa človek prihlási, je tam, keď ho vyberú, tak je tam 2 týždne a tieto 2 týždne má prednášky na danú tému a takisto môže nejak aj tráviť ten voľný čas, že nejakými výletmi alebo akciami, ktoré sú viac menej každý večer alebo exkurziami do firiem. Prečo sa oplatí zúčastniť sa vašich kurzov? Tak účastník si zlepší angličtinu v prvom rade, získa nejaké vedomosti ohľadne tej témy, na ktorú sa prihlásil, spozná nových ľudí. Ako veľa peňazí by si mal človek, teda študent, pripraviť? Za celé tie 2 týždne študent zaplatí tých maximálne 15 € a za cestu. To znamená, že ubytovanie, stravu, všetky tie výlety, všetky tie večerné akcie, čo sú, tak má hradené. Existuje u vás taká korupcia, že uprednostňujete členov BESTu? Myslím, že skôr naopak. Keďže tí bestiaci majú šance chodiť na tieto, nie presne tieto akcie, ale podobné akcie o dosť častejšie, takže tam veľmi nie je dôvod na to, aby vybrali práve bestiaka. Kde sa študent môže dozvedieť viac podrobností? Takže viac informácií sa študent dozvie na stránke best.stuba.sk, kde nájde viacej informácií o týchto kurzoch, takisto všetky témy a všetky mestá a všetky poplatky. Takže ďakujeme za rozhovor a prajeme BESTu Simply the Best.